Tak, prajem pekný deň. Spravím teda video, aby to bolo čo najjednoduchšie, akým spôsobom si to vlastne máte urobiť, čiže kliknete na iLux zubná klinika Bratislava štandardným normálnym spôsobom. Prejdete na zubný rentgen. Teraz dáte povoliť Visual Builder. A ak chcete zachovať vlastne to, aby sa to zobrazovalo vždycky správne, tak treba dodržať taký postup, že nebudete dopisovať tu takto priamo, ale rozkliknete si to dané, hej, čiže vlastne kliknete na koliesko, idete dolu. A ten builder všeobecne trošku trvá, kým sa načíta, takže treba počkať, nech sa to celé nahrá. Čiže ešte raz koliesko. Rozložite si to čo najviac, aby to bolo čo najlepšie viditeľné, áno. Čiže predpokladám, že je to toto, základné vyšetrenia. Chytíte tú vetu, skopírujete tú, ktorá tam bola. Ja som si ju skopíroval z e-mailu, v podstate. Keď chcete, tak označí to konkrétne, že dôvera, tak sa to robí tu hore, áno. Nastaví sa bold. Teraz, keď je to hotové, kliknete na fajočku a save. To je všetko. Teraz, keď si to pozriem ako návštevník, bežný návštevník, tak mi to zobrazí už s tými zmenami. On to treba urobiť takýmto spôsobom, je to taký najspoľahlivejší spôsob. Klikneme na Exit Visual Builder. Vidíte, je to tu až na to, že tam bol preklep, takže ten opravím.